Ďakujeme Štefanovi Suchému z občianskeho združenia Cyrilometodiáda za krásny hudobný vstup. A teraz si dovolím zacitovať z listu, ktorý sme pred týmto zhromaždením organizátori dostali. Jeho autorom je Jozef Gálik, predseda Slovenského orla kresťanskej telovýchovnej a športovej organizácie. Z listu krátko vyberám. Vážené pietné zhromaždenie, o Andrejovi Hlinkovi sa toho hovorí veľa, aj píše veľa, ale ako si sa zabúda na jednu oblasť. Jeho vzťah k orlu ako významnej katolíckej, telovýchovnej, kultúrnej a výchovnej organizácii. Andrej Hlinka svojho času povedal: som hlavne kňaz, potom nasleduje orol, a až potom som politik. Neúnavne chodil po Slovensku, posvedcoval orlovne, venoval sa mládeži, pozeral sa na veci cez prizmu katolíckych rodín. Aj posledné slová otca Andreja Hlinku patrili orlu. 13. až 16. augusta 1938 sa uskutočnil 3. zjazd orla. Otec Hlinka bol už na smrteľnej posteli, ale poslal orlom a orliciam zdravicu. V priebehu zjazdu delegácia na čele s Alexejom Izakovičom sa vybrala k otcovi Hlinkovi. Uvažovali so zjavnou obavou, či ho ešte nájdu živého. Chvala Bohu, to stihli. A toto im povedal: len si nedajte našu drahú slovenskú mládež. Nebojte sa, veďte ju. Nech sa cvičí nielen v cvikoch, zábavách a tancoch. Hovorte, nech myslí aj na svojho ducha a na svoju dušu. Pozdravujem všetky orlice a orlov. Posielam im svoje požehnanie.